ďalší z našich zľavom a tipov, ako zabaliť vianočný voucher, je balónové prekvapenie. Je to značne jednoduché, stačia vám balóny, po prípade jeden balón. Pripravite si pár takýchto falošných, ktoré budú vyzerať, že ste dodatočnému na Vianoce darovali zväzok balónov. Do jedného z nich môžete zrolovať náš voucher, strčiť ho do balónu, ak sa vám to podarí. A potom zafúkať. Dodatočnému darujete tento zväzok balónov, ten ich potom slávnosti rozpichá. Wow! Úžasné.